Zdravím vás KRL, toto je blog mamiphone.sk, vítame vás pri videorecenzii aplikácie iLight HD. Ide o veľmi jednoduchú aplikáciu, ktorá umožní premeniť blesk vášho fotoaparátu iPhone 4 na LED svetlo. Pozrieme sa, ako to funguje. Pustíme aplikáciu. Vidíme veľmi jednoduché rozhranie, v podstate iba jedno ovládateľné tlačidlo. Zapneme a vidíme, že sa náš iPhone premenil na veľmi intenzívne svetlo. Čo je zaujímavé je to, môžeme nastaviť režim stroboskopu. Tým pádom nám bude svetlo blikať. Na mierke môžeme nastaviť rýchlosť blikania, keď si dáme na najmenší. Tak vidíme, že celkom peknú party dokáže vykúzliť iPhone. Vhodné pre všetkých opitých, ktorí sa vracajú domov a nevedia trafiť do kľúčovej dierky. Nič nie je lepšie, ako si posvetiť telefónom a uľahčiť si všetku prácu v tme. Odporúčam, určite stiahujte, nájdete na App Store za pár drobných. Toto bol KRL, mamiphone.sk.